Nazdar. Pokračujeme v našom hraní. Tu sme minule spravili takú, jak to nazvať? Budovu, kde sú dvaja dedinčania. Začali sme tu s nimi obchodovať. Tohto sme sa nám podarilo vylevriť trochu. No, ale sme usúdili, že keď vyjdeme z domu, tak tu máme obrovskú stavbu. Tu máme nejakú farmu tu, ale už ďalej nevidíme. Tak som začal tuto dole kopať a presťahujeme tých dedinčanov sem. Geniálny nápad. Tu budú mať Môžeš začať. ubytovne, takže ideme ich asi sťahovať a medzi tým Marko bude sa snažiť ich vylevriť. Vy si užite timelapse. Hej. Ja sa strachnem, že to nedáme. Oj. Ty čo robíš, prosím ťa? Nič. Chcel som sa niečo, ale vidím, že mi to moc teda nešlo. OK, čo trochu dozadu? Dám sem balón. Čak. To som sa hodné, že to... No fuj. Prosím to preč. Bude to vidieť. OK, dáme tam postel. Tam by sa vec. Ty si jej. OK. Dáme do druhého. A potom do hore. Zmojím. Vlastne to byť dlhá. Podloží. Zmojím. Ako vidíte? Čo mu teda vypadá? Máme to divné nastavené úplne. To je divné. Šup. Dobre. Super. No. To. Ďakujem, podarilo. To bude taká sauna. Ja neviem. Ja. Si ničoho ničovca. Si to sebou majú. Prosím, yes. Prosím, viazť. Tak neviazť. Ahojte. Nazdar. Za kamerou sme trošku pracovali. Sme pridali nejakého ďalšieho dedinčana. Trochu sme obchodovali, sú strašne drahí. Takže musíme ísť do Nedru nájsť Fortresku, aby sme získali Blaze Rody na ten varný stojan. Takže hurá na výpravu. Marko sa mi stratil. Ja som doma. Je doma, ale ja si dám pre istotu niečo zlaté. Ja mám zlaté gate. Ideš? Samozrejme. A ešte sa pochválim, si získal. Jasne, ja skúšam si načantovať to, že mám luk s nekonečnými šípami a sila trojka iba. Oni idú po tebe, či po mne? Po nikom. Takže ideme týmto smerom. Neviem, kde ideme. Ale tu začneme označovať bloky. Musíme kúpať pár blokov. Má taký most. Sa tu hodil najvyšší. Aj nie. Tak. To. Nič tu nevidím. Taký tučnejší most. No pre mňa díky. No zač. Už som sa trafil. To si nejaké nasadíme, ale musíme zohnať ten obzoru.
Poznáš. Toto som zrovna nechcel hľadať. Jakože ja som za to rád. Hej. Pozor na tých so sekerami. To ja jednom vidím. Aha, ne. Dobre, sekera mám. Postavený. Tam je dokonca iné. Sú tresky, rastlinky. Bez napisu. Pokýkali dobre tu. Alebo nič. Žiješ? To som zlakal, že spadol dole. S ničo nič. Ty kokos. Čo? Tam oči. Ja som začal bezpečný, chcel som začiatku. Budeš. Co ti to je? To skoro pri tej prvnej české. Ja mám plán sa k nej dostať. Ale ako sa od nej dostať, to mám tiež plán. No práve to som vyskakať. Si nakon. Mám veľa. Ja tam postavám po tej česky, vylúčim ju a potom sa vystávam hore. To znamená, keď nemáme dobrý nápad. Chcem dostať do česky, dole. Nech sa bude stačiť? No, to isto, to je trošku. Poď. OK, mám stack. Dobre. Čau. Čau si, tiež. No. Kde si? Mám nápad, tak sa dole dostať. Sem. Chodíš ho vývať. Dobre. Čo nejako chrániť? Oči. Ja. Spadol. Čau, vyviniem. Aha, prasa. Nie, dobre. Počkej sa na výstavenie za druhé. Nie, poďme. Poďme ďalej. Tam sú sekerami. Chodí. Poď. Som to zrobil. Tak, na boky. Dobre. Kde si? Idem do toho pokračovať, takže. Ja som tam nadišiel. Vyberám na boky. To si som akože... Kde sa tam ísť? Čo to sa počkej. Jo, to tak býva? Dobre. Už je to si na. Kde si zobral? To si na. No, prosto. Som sa myslel. Máme vás domov. Čo som sa zobral? Nedržím. Mám to čekať, to vyšli. Vlastníku. Aj to. Vstávajte. Už som vstal. Mám to. No, to portreskované, nevie. To potom načal v Borise. Čo ty zase robíš? Skakániky. Nech sa potom Bobo chodí? Nie. No ty áno. No zrovna dnes sme to pekne vychytali. To treba spraviť. Bude fajn. OK, tak idem skúsiť. Pozrieme si seed. A tak sme naspäť. Neviem prečo. Mi to nedovolí ukázať toto. Takže na Chunkbase sme si našli naše súradnice a najbližšia fortreska je tu.